Ahojte milé pletušky. V tomto krátkom videu si ukážeme, ako sa používajú náprstky pri vypletaní norských vzorov a aké typy poznáme, alebo aké teda mám ja v e-shope Žienka domáca. Poznáme teda 3 typy, a to je náprstok na 2 farby, alebo teda 2 nite, náprstok na 4 farby a náprstok, to je taká novinka, na 3 farby. Všetky 3 si ukážem vám priamo, ako sa s týmito náprstkami pletie. Takže poďme od najjednoduchšieho, to je náprstok na 2 farby. Jednu farbu si dávate do vrchného očka, druhú si založíte do spodného očka. Je dobré založiť si tú farbu, ktorou máte viac očiek vo vzore, doprava, to znamená na toto spodné očko, ale nie je to podmienkou. Ja vám ukážem, ako sa to pletie a v čom je potom rozdiel. Čo je dôležité upozorniť a čo teda majú viaceré žienky s tým problém, lebo to nevedia, je, že ten náprstok nemá byť napevno na tom prste. To znamená, to nie je prsteň, ktorý musí byť pevne a nemôže sa hýbať, lebo to nikdy ani nebude. Žiadny človek nemá takýto okrúhly prst a ten náprstok je pevný. To znamená, ten náprstok mám voľne na tom prste a ukážem vám, že vlastne tou priadzou si ten náprstok držím. Ako sa zakladajú jednotlivé nite, alebo teda farby. No, takže ja mám takúto koralovú a tmavomodrú. Neviem, či to na tom videu bude dobre vidieť, ale bohužiaľ momentálne robím teraz tieto ponožky, tak vám to ukážem na nich. Priadze mám zo spodu. Náprstok si dám na ukazovák a tá, ktorá ide do tohto pravého očka, tak idem z vrchu, obtočím a mám ju. Musí byť voľné to vlákno, to znamená voľne priechodzie tým očkom. Túto, ktorá ide do horného očka, zasa budem dávať zo spodu. Zo spodu a takto ho pretiahnem cez ten záhyb toho očka. Áno, a znovu obidve musia byť voľne priechodzie. A teraz vlastne tú priadzu dám popod stredný prst, kde si ho vlastne budem držať prsteníkom a stredným prstom, ale akože nie nejako pevne, proste držím si, aby mi neutekala tá priadza. A teraz vidíte, ja mám voľný ten náprstok a drží mi ju vlastne tá priadza, ktorá musí byť prirodzene napnutá, aby sa vám pekne ukazovali norské vzory. Pri norskom pletení nemôžete mať voľnú priadzu, pretože potom tie očka nevyzerajú pekne, nevyzerajú úhľadne, lebo samozrejme nie všetky rovnako voľne dokážete udržať. Takže preto musí byť tá priadza takto napnutá. No a keď mám vlastne takto natiahnuté 2 priadze, tak vypletám vzor. Ja idem, aby ste videli vlastne, pri norskom pletení, aspoň ja som tak naučená a naozaj odporúčam to, treba každú jednu farbu vždy zapracovávať dozadu. To znamená, ak idem pliesť napríklad teraz 3 očka, idem pliesť koralovou, tak tú modrú proste budem obpletať zozadu, aby vám vzadu netrčali rôzne nite. Hej, to znamená, že ten úplet musí vyzerať takto. Hej, každé jedno očko je zapletené. Čo pri týchto náprstkoch nie je žiadny problém. Je to problém samozrejme, keď pletiete bez náprstku, tak naozaj akože obpletať tú priadzu, tú druhú farbu je komplikované. Takže vlastne teraz si to ukážeme, že vlastne raz idem zo spodu, naberiem očko, uťahujem. Teraz idem z vrchu tej modrej, naberiem očko. Znovu idem zo spodu. A vidíte, že to pletenie je jednoduché. Vždy si doťahujem tú farbu, alebo teda tú priadzu, aby ste tie očka mali pevné, aby neboli na voľno. To som mala 3 krajové a teraz vlastne idem pliesť vzor, kde mám 2 modré. Takže zasa idem modrou. Teraz ale pozor, tú priadzu, ktorú máte vľavo, treba teraz zasa od spodu zobrať a takto podobrať. Ja vám to potom ešte raz ukážem.
aby ste to videli. To znamená, že tá, ktorá je vľavo, sa trošku komplikovanejšie pletie, aby ste tie očká mali pekné, rovnomerné, aby ste si ich neprekrúcali. Lebo to je dôležité, keby ste to takto nenabrali, tak to očko vám bude potom anglicky hladko, nie klasicky hladko. No, teraz mám vlastne jedno koralovou, takže to nemusíme nič prehadzovať, iba jedno. A teraz sú 4 modré. Takže znovu idem od spodu. Vidím, že mi ide zo spodu, takže ho pekne zoberiem zo spodu, to vlákno. A teraz zasa z vrchu, ale ho musím takto prejsť. Áno, zasa idem zo spodu. A teraz idem z vrchu ešte raz a pomaly zo spodu ho predberiem, tú tmavou modrú a tak. Zoberiem, áno. A to znamená, že tie očká sú, dúfam, že to bude vidieť, pekné, všetky rovnaké. To znamená rovnaké, hladké očko, žiadne nie je prekrížené. No a takto vlastne môžem pokračovať. Teraz mám mať 4 svetlé, takže znovu zoberiem svetlú, idem od spodu. Od vrchu, od spodu. Vidíte, že to pletenie je úplne jednoduché s týmto náprstkom. A teraz mám 2 tmavé, takže zase zoberiem týmto spôsobom a to druhé dookola tak. Aby bolo pekné, jedno mám toto koralové. No a mám vlastne jednu časť vzoru pletenú. No a môžeme si teraz ukázať druhý náprstok. Takže zložím zasa takto pekne. Zložím cez to ohnutie toho očka a vidíte, mala som ho voľne na prste. Druhý typ náprstka, to znamená, to sú tie jednoduchšie obidva, je tento, ktorý je na 4 priadze. To znamená, má tu také 4 priehradky, do ktorej môžete do hoci ktorej si dať priadzu, zavriete, ale treba to takto zacvaknúť. To znamená, že tu vidie takú priehlbinku a do nej vlastne ten pliešok dáte, aby ste to mali napevno. Teraz ho zasa vyberiem. Keď máte 2 farby, je jedno, kde si ich dáte. Ak máte viac farieb, tak vlastne až 4 farby môžete mať. To znamená vypletať aj také náročnejšie vzory. Ja si dávam väčšinou do prvého a do tretieho, keď mám iba 2, zacvaknem a zasa voľne na prst. Takisto, to nie je náprstok, ktorý vám tam úplne musí sedieť a zasa popod, prostredník a držím si prostredníkom a ukazovákom, prostredníkom a prsteníkom si držím vlastne tú priadzu. A pletenie je vlastne úplne rovnaké. V čom je tento náprstok trochu lepší oproti tomuto na 2, tomuto kovovému, je ten, že tu si viete tú priadzu prehadzovať kľudne aj v každom riadku, alebo keď budete vidieť, že mám viac bielej, tak teraz si prehodím a dám si bielu doprava. Vždy je tá priadza, ktorou pletiem viac v tom danom riadku, lepšie ju mať tu vpravo. A to preto, aby ste nemuseli robiť to komplikované naberanie tej priadze, ktorá je vľavo, čo sme si ukazovali. Mne to ale už nevadí, ja som naučená, takže nie je jedno, kde vlastne mám tú konkrétnu priadzu. Ukážeme si teda pletenie s týmto náprstkom, takže zasa pokračujem, mám 2 tmavé, takže zasa musím ísť takto dookola. Ja by som si vlastne to utiahla. Teraz sú 4 svetlé, takže od spodu, zasa od vrchu a od spodu. Zasa utiahnem. Vždy. Ja proste po každom tom kúsku farebnom utiahujem, aby tá ponožka potom pekne vyzerala, alebo teda ten vzor, aby pekne vyzeral, aby tie očka boli rovnomerné. No a ideme 4 tmavé, takže zasa z tejto strany od spodu naberiem. Zľava a zasa zo spodu. No a mám 4 očka. A teraz jedno svetlé, 2
Hej, takže toto pletenie s týmto náprstkom je úplne rovnaké. Zasa vidíte, ja ho nemám žiadne, že napevno, proste normálne ho mám nasunutý na tom ukazováku a tou priadzou, ktorú držíte a máte ju cez ten náprstok prevlečenú, tak tou si ho držíte. 3 svetlé. No a mám tento vzor urobený. No a keby som teraz chcela, tak vlastne si to môžete otvoriť, prehodím si priadze, zavriem. Vidíte, je to veľmi jednoduché, rýchle. Takže toto je ten hlavný rozdiel. Okrem toho teda, že môžete použiť viac priadzí, tak môžete aj rýchlejšie vymieňať. Ja teraz si prepletiem ešte zo spodu ponožku na tomto náprstku a ukážem vám potom ten tretí, ktorý je teda najnovší, aj technologicky už je to proste vyspelejší náprstok ako tieto dva, ktoré sa používajú už dlhé roky na vypletanie. Zo spodu mám ponožku pletenú len obyčajným vzorom 1:1, takže striedam farby a už som sa tu niekde zamotala. Takže len spodok chodidla prepletiem. Lebo vám chcem ukázať ten posledný na vzore, kde teda sú rôzne dĺžky farebné úseky, nie 1:1, aby ste videli práve tú výhodu toho náprstka. Dobre, takže sme sa dostali znovu k vrchnému vzoru. No, a teraz si teda toto vyberiem a zoberieme si náprstok tretí. Toto je náprstok, ktorý, prvá výhoda, viete si ho nastavovať, pretože tá guma, ktorou si ho nasuniete na prst, na ukazovák, má zarážky a vlastne tu je taký ten čudlík, do ktorého si nastavíte. Takže môžete si to nastaviť kľudne aj na 2 prsty, ak ste naučená, alebo bude vám to lepšie. V každom prípade nastavíte si to, ak potom vám toto bude zavádzať tento koniec, tak ho kľudne môžete odstrihnúť. Ja ho tam mám. Druhá vec, ktorá je odlišná, tento náprstok je na 3 farby. Je to také nezvyčajné, ale najčastejšie sa vypletá 2 farbami. Málo kedy sa pridáva tretia farba, takže je v súčasne 3 farby, že sú v riadku. A 4 to je dosť výnimočné, takže preto tie 3 farby sú úplne ideálne, ale keby ste potrebovali, tak viete dostať na tento náprstok aj 4. farbu. A tretia a tá najväčšia výhoda, ktorá v tomto náprstku je, že má pohyblivý jazdec, v ktorom máte 1 farbu, 1 priadzu. Vidíte, je označený oranžovou farbou, je iný a tým vlastne pohybujete. Poďme si to ale ukázať, lebo to je najlepšie, aby ste to videli. Do tohto pohyblivého si dáte 1 farbu, zasa tou možno, ktorou najviac pletiete, ale je to v zásade jedno. Ja som na tej ponožke mala modrú farbu v ňom, tak používam teda tento náprstok, tak preto si aj teraz tam dám modrú. Ako založíme tú farbu? Ideme tou priadzou takto zo spodu. Pridržím si a musíte to dostať do tohto očka. Dúfam, že to vidieť dobre. Vidíte, že teraz vlastne ako budem pohybovať s tým oranžovým, tak tú priadzu mám prevlečenú cez toto očko. Zasa nasuniem si to na prst. Toto už môžete mať aj pevne na prste, lebo vlastne je to gumená objímka, ktorá vám drží. Zoberiem si druhú priadzu a tu si vlastne založíte len takto do jedného toho vodiča. Sú 2, to znamená mám tu 1, takto a tu je druhý. Takže to je na 1 farbu, na druhú farbu, tu som s 3. farbou a ak by ste teda potrebovali
v nejakom prípade štvrtú farbu, tak si ju môžete dať do tohto dlhšieho priestoru, to znamená, dostanete ju ešte sem a budete ju mať tiež pohyblivú. Hej? To znamená, že to je na také výnimočné príležitosti, ale štandardne je to na 3 farby. Jedna, druhá a jedna je pohyblivá. No a znovu to isté platí popod, prostredník a medzi prsteníkom a prostredníkom uchytávam priadzu. Takže úplne rovnaký spôsob a ako si ho nakloníte, to je už na vás, ako vám to bude vyhovovať. Pri tom pletení potom zistíte, že dobre, ja si to nakláňam trošku viac takto. Ak vám to nebude vyhovovať, nakloníte na opačnú stranu. Dôležité je, že vlastne toto je voľne pohyblivé, takže musíte to mať na tej strane von, ako ukazujete ukazovákom. No a v čom teda je tá výhoda tejto pohyblivej časti je to, že nemusím obpletať od spodu tú priadzu, ktorá je vľavo, pretože si ju bez problémov posuniete dopredu. Ale zasa ukážeme. Takže tu na kraji si urobím najprv 3 bočné očka. To je 1, 1, 1, takže tu veľmi neuvidíme nič. Ale teraz ideme. Mám 5 očiek modrou. Aby sme nemuseli robiť to, čo sme robili pri tých 2 náprstkoch, že idem z tejto strany a zasa musím takto dookola obpliesť, tak si vlastne tú modrú len takto vytiahnem. To znamená, tú modrú, tú, ktorou pletiem, si dám dopredu a tým pádom sa vám to zjednoduší a už idete štandardne z vrchu a zo spodu a nemusíte nič rozmýšľať, ako musíte chytiť priadzu. A mám 5 urobených. Teraz mám urobiť 5 svetlí. Zasuniem. Svetlu bude mať vpredu. Hej. Dôležité vždy je to, ktorú tú priadzu máte vpredu. Mám svetlu vpredu a idem zasa 5 svetlov. Z vrchu, zo spodu. Z vrchu, zo spodu, posledný z vrchu. Dobre, zase si utiahnem. No, teraz idem 1, 1, takže to nemusím ani meniť. Takže zoberiem iba modrú, koralovú. A teraz mám 3 modré, presuniem modrú dopredu. Z vrchu. Takže vlastne vy ako keby ste si menili tie farby, ale to vymenenie tej farby je veľmi jednoduché, lebo iba vytiahnete ten zobáčik alebo ho zasuniete nazad. Mám 3. A teraz idem zasa 1, 1. Takže utiahnem si. 1, 1. No a zasa idem svetlou 5. Takže svetla dopredu, zasuniem tú tmavú a urobím 5 očiek svetlou farbou. Ešte jedno. Dobre, utiahnem tú spodnú. Uťahujete vždy vlastne aj túto, ktorou pletiete, ale hlavne aj tú, ktorú ste zapletali vzadu, aby vám tam nevznikali rôzne nejaké uzlíky a tak ďalej. To znamená, aby tá bola pevne poza tie očka. Ideme modrou pliesť, modrú vytiahnem dopredu a obpletiem si 5 očiek. Zasa tú, ktorú zapletám, tak si ju musím potiahnuť, lebo tam automaticky sa vám robia také, je tá niť tam voľná proste a bolo by to vidieť, takže treba ju doťahovať. Tak, a na konci robím na striedačku svetlá, tmavá, svetlá a mám vzor. Takže vlastne tu nemusím nič prehadzovať, ale beháte iba tým jazdcom z jednej strany na druhú. Naozaj veľmi rýchle, videli ste, že vlastne žiadny problém pri tom pletení nie je a veľmi rýchlo si dokážete vymieňať farby. Takže to bola ukážka 3 náprstkov, ktoré nájdete v e-shope Žienka domáca. A ešte vám môžem ukázať
napríklad ihlice, ktorými som plietla. Sú to už známe ergonomické ihlice Prim, ale táto čierna verzia to sú karbonové ihlice. To znamená, že odolnejšie voči ohnutiu, hlavne pri tenších ihliciach, či už v dvojkách, 2,5-kách, trojkách, tak ja plastové ihlice už mám poohýnané, keďže na nich často robím. Tieto neohnete. Karbon je vlastne veľmi pevný materiál, je aj krehký, to znamená, keby ste už chceli tú ihlicu ohnúť do nejakého pravého uhla, tak už ju prasknete. Ale pri tom bežnom používaní, a ja teda niekedy aj dosť silno pletiem, uťahujem, tak tieto karbonové vlastne nikdy neohnete. Hej. Takže to je na dnes všetko. Prajem vám úspešné vypletanie norských vzorov.